Huni to bola len bojová jednotka. Áno. A boli zviazaní vlastne s našimi Slovami. Áno, oni sem prišli z Veľkej Tartárie, z Tartárie a oni boli súčasť našej državy, Huni. Takže to nebolo ako pomenovanie národa, ale to bola bojová jednotka. Pomenovanie bojovej jednotky. Takže, takisto si ľudia pletú, že kresťanstvo vlastne to je filozofia. Takisto ako židovstvo. To je s malým Ž, to nie je národ, že Žid. Tam sú Hebreji, hej? Alebo Izraeliti, ale židovstvo to je vlastne... Kresťanstvo je podľa mňa manipulácia, je spôsob manipulácie ľudstva, pretože kresťanstvo vytvorili, je to proste zasa to vytvorili tie rodiny, tie isté klany, kvôli tomu, aby sa mali moc. Však oni v 6. storočí si povedali, chceme mať moc a ideme tú Bibliu a Evanjelia trošku pozmeniť pre seba. No. Justinian I, 553. To je jedno, či prvý, či druhý. Ale on sám bol ako barbar, sa hovorilo, že to je barbar. Aj teraz sa ešte hovorí, že to sú inoverci alebo odpadlíci a tak ďalej. Poháňa tých, čo majú iný názor. Hej. A ešte sa aj bijú. Keď chce byť niekto protestant, tak je vojna. Ako sme to, potom prišli Turci, to využili. No. Ale poďme na toto do súčasnosti, že keď už robí Rusko, Čína, India svoje meny podložené zlatom, to je veľká nádej pre svet, takisto. Áno, no, vytvárajú. To musí byť viac polárne. Vytvárajú tiež, ako odčleňujú sa od dolára a vytvárajú teda menu podložené, ale tie všetky meny budú podložené zlatom. Vytvára sa nový kvantový finančný systém, na ktorý sa pripravujú všetky zeme. Najdôležitejšia bude Zimbabwe a Severná Kórea, pretože tieto dve krajiny sú najbohatšie krajiny na rare earth elements. To sú minerály, ktorých je veľmi málo na planéte a ktoré sú potrebné pre výrobu nových technológií. Takže a Zimbabwe je celkovo najbohatšia, jedna z najbohatších krajín na svete, čo sa týka nerastných surovín. Preto ju chce okupovať tzv. NATO žoldnierské vojska. A hlavne banky Zimbabwe majú pod kontrolou Číňania, tam už Zimbabwe je už pod kontrolou teraz, no. Číny. Chceli tam byť Angličania, Francúzi. Aj väčšina Afriky. Američania tam chceli byť, čak tam platili americkým dolárom až do nedávnej doby. Ale vystredali niekoho, čo bol predtým. Predtým bol Mugabe. No ale však bol určite nejaký takisto poplatný, nejaký Anglii, takzvané. Teraz je Malá Británia, bola kedysi veľká, akože. Samozrejme, to bola kolónia, celá Afrika bola kolónia, takže tam musel byť niekto poplatný. Až teraz, vlastne po páde Mugabeho, tak teraz už tam je človek, ktorý spolupracuje aj s Číňanmi, no a Číňania vlastne ich tam dosť dotujú a pripravujú teda Zimbabwe ako zimbabský rand, pripravujú ako rezervná mena pre Afriku. Len aby to nebolo dosť kruté od Číňanov, že začnú moci pánčiť. No však toto zasa, aby sme neprešli z jednej totality do druhej, tak to zasa teroru do druhého teroru. To zasa tieto rodiny z juhovýchodnej Ázie, z Malajzie, Indonézie. Napríklad malajzijský premiér už teda zverejnil, už aj hovorí o tom, že zostrelenie týchto letadiel malajzijských, že to bolo ako nahraté a že to bolo len kvôli Rusku, aby teda tlačili na Rusko. No a takisto vlastne ten let, ktorý bol zostrelený na Donbase, tak tam sú zverejnené videá a tí ľudia, niektorí v zime, teraz sa to stalo a niektorí ľudia tam nemali ani oblečenie, niektorí ľudia boli úplne bez krvi, niektorí ľudia tam boli zmrznutí, niektorí ľudia proste úplne rôzne telá s rôznymi stavmi proste. Áno. Takže takže ako len to bol to podvod, potvrdzuje to tvrdenia o tom, že... Tak ako Hitler išiel na Poľsko, tiež mŕtvolami už pripravenými. Pod falošnou vlajkou. No. Takže
Takže sa to začína odhalovať, aj malajzijský premiér o tom hovoril. Teraz vlastne tieto rodiny z juhovýchodnej Ázie tak chcú zabrániť tomu, aby Číňania, dynastia Manču, aby teda prevzala svetovú moc a aby neprešlo ďalšej totalite, ale oni chcú nastaviť alebo vytvoriť meritokratickú agentúru a táto meritokratická agentúra bude zložená zo zástupcov z každého jedného svetadiela a pri hlasovaní má právo veta len ten svetadiel, keď sa niečo deje, ide sa niečo hlasovať, keď sa ide niečo hlasovať v Afrike, niečo, že sa ide vytvárať, tak iba Afrika môže vetovať toto, keď budú všetci za. Druhý nemôžu vetovať. Takže právo veta má len ten svetadiel, o ktorého sa jedná tá záležitosť. A bude veľká vojna, možno, o tie vzácne prvky, myslím. Nebude, to nebude. Tu je jediná vojna, ktorá je proti týmto satanistom, pedofilom, jezuitom a archonským rodinám. Čiže tie vzácne prvky, ktoré majú dva štáty, budú spravodlivo riešené? Áno, Korea bude Korea, nebude severná a južná. Premiér zostane z Južnej Kórey a cisár, alebo teda z kráľovskej rodiny bude zo Severnej Kórey, mal by to byť teda Kim. V akom časovom horizonte sa to bude? Blízkom. Oni už aj teraz pôjdu na olympiádu ako jedno družstvo, už boli na olympiáde ako jedno družstvo, už sa zbližujú. Teraz napríklad Trump bol ako prvý prezident, vkročil do Severnej Kórey, takže posúva sa to, len tie médiá to proste neinformujú o tom. Je to stále utajované. No není to utajované, boli tam médiá, len sa to nejako nerozoberá, nejako sa to nevšíma. Možno ľudia ešte to nevedia spracovať. Ešte to ľudia nejako nevedia, čo sa deje vlastne. Toto bude veľmi rýchlo, treba im to hovoriť. No a takisto boli vyhlásené upozornenia pre občanov Rakúšania, Poliaci, Nemci, Američania. Ešte v minulom roku boli upozornenia vlády, že si majú spraviť zásoby, že vody, zásoby jedla a proste liekov, pretože môže prísť blackoutu. To znamená k odstaveniu elektriny, odstaveniu proste technológií. Takže to je bol chaos. No to asi k tomu príde, tak zoberte si, že pred 42 rokmi bol celý New York vypnutý a teraz vlastne presne po 42 dňoch vypli Manhattan, vypli Brooklyn, vypli stred New York City a bol bez elektriny. A zaujímavé to je, že to bolo presne 42 rokov na deň, presne na ten deň. Stalo sa to vzniklo to na 42. ulici v New Yorku. V ten týždeň mal koncert Billy Joel, na ktorom bol Bill Clinton s Clintonovou. Bill Clinton bol 42. prezident, takže nejak moc 42 tam je. Takže tiež to nie je náhoda a tiež to je znamenie. Takže biele klobúky zrejme teda vypli časť New Yorku, pretože vlastne Black Operation ako tajné operácie sa najlepšie dejú práve pri takýchto blackoutoch. Hovorí sa o tých bielých klobúkoch, ale nevedia mnohí, väčšina, že čo to je. To je časť Pentagonu. To je Pentagon, to sú vojaci, ktorí dosadili Trumpa do prezidentského kresla, aby teda, lebo si mysleli, že on jediný môže s nimi ako poraziť týchto bankárov a týchto pedofilov. No, zároveň Trump je však vydierateľný, pretože existuje video, kde močil na 12-ročné alebo 13-ročné dievčatá a takisto ako dobil k smrti jedno dievča. Tak to už je strašné. Dokonca, že s drogami mal niečo v tajnej vláde. No nikto nebude prezident v žiadnej vláde, keby nebol vydierateľný. Áno. Takže nedovolia oni, aby bol ktokoľvek prezident,
ale proste armáda sa zhodla na tom, že Trump teda je najschodnejší a že kvôli jeho egu a že teda cez neho môžu zhodiť týchto bankárov. A môžeme si všimnúť Takisto by som ešte k tomuto doplnil, že treba sledovať aj QAnon. QAnon to je vlastne z týchto bielých klobúkov a z Pentagónu, to sú cez QAnona oni vysielajú správy do sveta a hovorí sa teda, že QAnon by mal byť John JFK junior. Že není mŕtvý, že tú svoju smrť nahral a že ako junior, nie jeho otec, ale junior a že on vlastne píše ten QAnona, že on vlastne patrí spolupracuje teda s armádou. Ich je viac možno ako dvaja. Ich je viac určite. A dá sa to na internete nájsť. QAnon si to nájdete. A to je aj v Bondovke, že Madame Q, alebo také, čo už niečo tam šípili, no. Je tam také meno, že Q. Ale ináč aj tieto vesmírne vojny tam majú niečo aj naozaj reálneho. Podložené to niečím, dokonca aj iné filmy, aj knižky, aj sci-fi. Čiže môžeme sa opýtať aj, lebo tu máme človeka, ktorý málo čo nevie, hej, že ako je to vlastne s bytostiami aj v inom priestore, nielen na Zeme guli. Ale aj tu sú samozrejme na povrchu našej matky Zeme. A tam má určitú úlohu, my máme určitú úlohy, teda všetci ľudia. Kvantoví fyzici hovoria, že to je len všetko hologram, že to je všetko len ilúzia. Áno, a Indovia to už majú dávno zakotvené tisíce rokov, že toto je len ilúzia a chcú sa oslobodiť od tohto prostredia. Áno. Dá sa to, hej, ale niektorí sú aj násilní, keď sú nepolepšiteľní, tak sa hovorí, že to sú tie Božie mlyny. Tú energiu ich úplne zničia. Nemá šancu ďalej postupovať alebo zrieť. Kde sa vzrie? No prosto do iných vyšších sfér. No, toto sa ľudia neučia v škole ani v médiách, to nikto nedáva v bežných médiách. Začal trošku Páleš s tým. Emil. No a potom v zahraničí mnoho ľudí. Napríklad Steinera sa dalo niečo prebrať od Bernharda a mnohých. Hej. Bernhard napríklad robil knižku o svetle pravdy. O mravnosti. Hej, je to. Steiner zase vedecko, ale aj duchovne to tam spájal. No. Ľudia majú ešte čo sa učiť a možno budeme mať na občianskej televízii 3 vyučovania po internete. Len aby nám to niekto zase nezašantročil a tak ďalej. Alebo nezakázal. Aj to sa robí bežne. Manipulácie na internete sú úplne normálne. Alebo kradnutie myšlienok, to je to najlepšie, čo sa vykradnúť. No jasné. Ďakujem. Dobre. A ja ďakujem.